Toto dievča si pamätá svoj minulý život v stratenej starovekej civilizácii. Keď bolo Ane 9 rokov, začala rozprávať o tom, že má vízie z nejakého starovekého mesta, v ktorom údajne aj žila. Malé dievča fascinovalo svojich rodičov aj tým, že vedela podrobné znalosti o starovekej civilizácii. Dokázala popísať aj desivé zemetrasenie v dedine, v ktorej predtým žila. Nakreslila aj niekoľko svojich spomienok. Jedným z prvých obrázkov bol aj zvláštne tvarovaný ostrov, o ktorom tvrdila, že tam žila. Jedného dňa sa prebudila a povedala: práve som si spomenula na celý jazyk, neviem prečo, ale potrebujem ceruzku a papier. Napísala nejaké symboly a začala k ním rovno pridávať aj anglické preklady. Daj mi follow a sleduj, ako tento príbeh dopadne. O pár dní neskôr spoločne s otcom prechádzala internet, keď sa na obrazovke zobrazila správa o tom, že vedci objavili starovekú civilizáciu s názvom Herakleion. Bolo to staroveké egyptské mesto nájdené pod vodou v roku 2000. Výskumníci uviedli, že tento zvláštne tvarovaný ostrov sa potopil v dôsledku masívneho zemetrasenia. Keď toto jej otec uvidel, okamžite si pomyslel na to, že toto je ten ostrov, ktorý Anna nakreslila. Od tejto chvíle začali jej rodičia premýšľať o tom, že Anna si pamätá svoj minulý život. A čo si myslíš ty? Pamätá si Anna svoj minulý život v starovekej civilizácii?